Opponent bol tak agresívnejší. Od nami nenehal nám hrávať taký futbol, čo sme chceli a čo môžeme. Tak sme nehrali najdobrý zápas doteraz, ale sme mali také nejaké situácie, v ktorej sme museli dávať gól. Takže keď sme dali gól, tak možno neprehráme tento zápas. Ale toto je futbol. Stáva sa aj prehrať niekedy. Viem, že veľmi ťažko pre našich fanúšikov aj pre nami. Ale musíme sa zlepšovať a aj pozerať dopredu. Nie sme šťastní s tým výsledkom, myslím, že nenaskočili sme do zápasu, ako sme mali. Ako Vasil hovoril, myslím, že na rozcvičku boli sme pripravení, ale potom, jak sme boli na hirisko, chýbalo nám trošku tá energia, ako si ty hovoril. Myslím, že to nestačí na Slovan. Zaslúžime si viac, zaslúžime si lepšie futbol. Myslím, že môžeme to dokázať ešte do konca sezónu, lebo ešte sú 5 zápasov. Musíme sa zlepšiť 100%. Key moment of the game was first goal. They win too many second balls. Too many balls when we have opportunity to go in counterattack. We didn't score when we had this really good opportunity in the right moment of the game. And because all of that, we are disappointed.